Minulotýždňovej epizóde ste podávali pomocnú ruku vy a teraz ste ju dostali vy. Čo to pre vás znamená? No, pre mňa to bolo neskutočné prekvapenie. Vlastne, že sa mi to opätovne vrátilo a tak ako sa to aj vraví. Takže som neskutočne vďačná za to. Určite je to prekvapenie a hlavne znamená to pre nás veľa aj pre mňa, že mohlo sa to udiať tam, kde sa to udialo a v podstate rozlúčiť. Ono to vlastne tak potvrdzuje to, čo sa hovorí, že koľko dáš, toľko dostaneš. Áno. Hodnota človeka nie je v tom, čo spravil pre seba, ale pre iných a to sa potom človeku aj vráti a dvojnásobne určite. Ono sa o týchto veciach hovorí najmä teda pred Vianocami, ale mali by sme na to asi celoročne myslieť. Určite. Určite áno, by sa malo na to myslieť. Aj keď sú ľudia všelijakí, ale nájdu sa aj výnimky. Vy ste teda veľmi silní ľudia, vzhľadom na veci, ktoré sa udiali. Odkiaľ ste vôbec zobrali tú energiu, lebo to si asi nikto, kto tým neprešiel, nedokáže vôbec predstaviť? Vzájomná podpora, porozumenie. Hlavne to, že človek sa nemôže vzdávať. Jak sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré, aj keď takáto vec, ale človek si nevyberie. A tešiť sa určite z každého jedného dňa. Nepozerať na to, čo bude, ale vlastne užívať si ten deň, ktorý je. Ono asi aj tá vaša vzájomná láska vás tak navzájom dokázala podržať v tých najhorších chvíľach. Je to pravda? Z mojej stránky určite áno. Z mojej tiež, to není o čom povedať viac. Niektoré rodiny, keď zažijú takéto ťažké chvíle, tak sa rozpadnú, lebo nedokážu to nejakým spôsobom ustať. A vy ste práve ten príklad toho, že to tak zomkne tú rodinu. Je to pravda? Z mojej stránky určite áno. Niečo sa skončilo a naša nová druhá etapa začína. Určite je to tak a hlavne rodina má držať pokope. To nie je rodina, ktorá sa rozhadá a nedrží. Keď spomíname to, že sa začína nová etapa, tak ja som počula, že sa naozaj začína nová etapa pre vás. Áno. No, zatiaľ sme to nechceli ešte dať úplne vonku na povrch, ale tak uvidíme. Veríme a dúfame, že bude všetko v poriadku. Sme v očakávaní. Keď to bolo, keď ste to zistili? No. To bolo komplikované. By som povedal, že prv, aj obavy. Radosť, obavy, ale... Ale určite v prvom rade to bola radosť. Tak. Tak budeme veľmi držať palce. Ďakujeme. Ďakujeme pekne.